Západoslovenské múzeum v Trnave bolo po dlhšej prestávke kvôli rekonštrukcii opäť slávnostne otvorené 19. mája. Táto významná udalosť bola spojená s vernisážou expozície osobnosti športu Trnavského samosprávneho kraja. Západoslovenské múzeum v Trnave si píše svoju tradíciu od roku 1954. Teraz prešlo rozsiahlou rekonštrukciou. Vymenilo sa viac ako 300 okien, pribudli nové dvere, výťah, fasádne úpravy, reštaurátorské práce a mnohé ďalšie. Celkové náklady boli vyčíslené na 1 300 000 eur. Teším sa, že múzeum je zrekonštruované. Rekonštrukcia sa podarila, počuli ste od pani riaditeľky, vyše 300 okien bolo vymenených a samozrejme výťah. Múzeum má v pláne pokračovať v ďalšej modernizácii. Chceme vybudovať nový vstupný priestor pre návštevníkov so šatňou, odkladacím nejakým priestorom, s príjmacím pultom, s takou mini predajňou. To je naša vízia, momentálne sa spracováva projekt. Na jeseň sa budú robiť aj zmeny v exteriéri, terénne a sadové úpravy. Začali sme na jar, ale pre žiaľ agrotechnické termíny už sme nemohli si ďalej dovoliť orezávať kríky a stromy a vysádzať novú výsadbu. Znovu otvorenie múzea spojili aj s expozíciou osobností Trnavského samosprávneho kraja a veruje sa čím pochváliť. Mňa mimoriadne teší, že múzeum po rekonštrukcii začína prevádzku takouto expozíciou, ktorá je netradičná, ktorá mapuje úspechy športovcov z nášho kraja cez niekoľko desaťročí. My sme pripravovali podklady do encyklopédie športu Trnavského samosprávneho kraja. A vtedy vzkrsla práve myšlienka určite u pána predsedu, aby sa pripravila aj výstava osobností. Dúfame, že na jej základe rozšírime aj našu zbierkovú činnosť, že športovci sami budú ochotní nám nosiť svoje pamätihodnosti. Expozíciu vysoko ohodnotili aj športoví nadšenci. Vítam akúkoľvek zmienku, výstavu o osobnostiach slovenského športu, ktoré môžu byť motiváciou pre mladú generáciu v pohybových aktivitách. To bude také veľké plus pre nastávajúcu generáciu. Ja som tvrdieval a tvrdím, že kultúra a šport patria k sebe. Je to unikát, pretože nepočul som ani nestretol som sa s niečím takým. No tak ja si myslím, že to bol veľmi dobrý nápad, pretože v tomto regióne je veľa dobrých športovcov, aj bývalých, aj terajších. A je potrebné, aby aj ľudia o nich vedeli. Výstava je teda otvorená a k dispozícii pre všetkých návštevníkov, no a zároveň by mala slúžiť ako motivácia pre mladých športovcov. Z Trnavy Stanislava Janegová.